Čaute priatelia, pozdravujem vás z tohto nádherného zmiešaného lesa. Je obdobie dažďa, v kuse prší, to ma ale neodradilo, vybral som sa do lesa prespať na noc a neexistuje zlé počasie, iba zle oblečený človek. Ja som oblečený tak na 50%. Dobre. Nemám nepremokavé nohavice a mám so sebou iba pončo. Čo sa týka dažďa, pod tým musím prespať. Túto plochu som si zvolil. Žiaden mŕtvý strom v okolí, ale zároveň tu je dosť mŕtvého dreva na oheň. Idem na to. To je všetko, na čo som sa zmohol. Ale vzal som si so sebou dnes aj bivakovacie vrece. Je to vlastne vrece z vodeodolného materiálu a tam sa vsúva spacák a môžete sa celý zazipsovať. Tak keď mi napríklad bude trčať noha, tak mi nezmokne spacák, ale zmokne tento bivak. Rozkladať ho ale ešte nebudem. Milujem obdobie jesene, milujem jar, milujem zimu. Leto na tento koníček až tak veľmi nie. Hlavne kvôli komárom, ale aj je oveľa pohodlnejšie ľahnúť si do spacáku, keď je chladno a fajne sa ohriať, ako keď je horúco a zababušite sa, je vám ešte viac horúco, pochopiteľné. Jediné také negatívne je, že je skoro tma. Idem pohľadať nejaké drevo, aby som si mohol urobiť oheň a urobiť si nejakú malú večeru. Čerstvejší vzduch ako v lese, keď prší, to nepoznám. Obzvlášť keď je mokro, keď prší, voľte stromy, ktoré sú odumreté samozrejme, ale ktoré ešte stoja, ktoré sú nejakým spôsobom ešte v zemi, alebo opreté o iný strom, pretože tie nie sú až tak navlhnuté. Ja som jeden taký našiel blízko. Teším sa, že som po dlhšom čase v ihličnatom prostredí. Super, vonia to vynikajúco, paráda.
Tu je vidieť, ako bol naklonený. Bol naklonený takto. A táto strana, na ktorú dažď padal, je premočená. Tak po polku, povedzme. Skúsim to s tým. Odstránim tú vlhkú časť a použijem len druhú polku. Veľa ohňa mi netreba, čiže myslím, že to bude fajn. Poľovníci. Počul som celkom blízko vystrel. No, tu už to je lepšie. A tu už je to zase trošku horšie. Ak je pôda vlhká, kde idete robiť oheň, alebo keď je na nej sneh, tak ja rád používam takúto metódu, že na spodok dáte 4-5 takýchto polienok. Týmito drevami docielime to, že nám vzduch vlastne prúdi medzi nimi. Nie je to také vlhké. Je to veľmi efektívne. Na podpálenie ohňa v mokrom prostredí je optimálna breza pre mňa. Ale keďže sa tu nikde nenachádza, tak druhé najlepšie riešenie pre mňa je ličnatý strom, ktorý obsahuje živicu, ku ktorej sa dúfam dostanem a budem to vedieť s tým podpáliť. Toto tu hľadáme. Hľadáme toto presne tu. Toto sú presne tie živicové žily, ktoré potrebujeme. Nádhera. Teraz si pripravím ešte čo najtenšie, najmenšie drevo na ten úplný začiatok.
keď máte suché drevo, hlavne to vnútro, tak nie je problém spraviť oheň aj za dažďa. To najdôležitejšie, čo sa týka ohňa, čo som sa naučil, je nechať si čas. Nastrúhať si to doslova na úplne maličké a potom môžete pridávať väčšie. Len vtedy budete mať úspech. Buď to chcete rýchlo, alebo dobre. V tomto prípade to platí obzvlášť. Ruky mám premočené komplet, studené, je chladno, čiže ten oheň mi teraz prišiel aj z toho hľadiska veľmi vhod. Teším sa, super, to oheň je taký, ako náhle horí oheň a máte tábor, to je pecka, to je paráda. Super, teším sa veľmi. Hotovo. Cheddarová omačka. Tabasco. Premiešame, podávame teplé a bez pečiva. Tieto rozbité vajíčka patria medzi moje obľúbené jedlo. Najjednoduchšie, veľa proteínov, vajíčka sú veľmi zdravé. Celý deň som nič nejedol, teším sa na to, pri ohni, pod tarpom, leje, ale na mňa nie. Čo viac si môžem prijať, som veľmi spokojný. Ňam. Vynikajúce. Jeden z krásnych momentov života pre mňa. Ňam. Vynikajúce. Mohlo byť o jedno viac. Panvicu postavím na dážď, nech na ňu prší. Posejím ešte trošku pri ohni, nech mi strávi a potom si rozložím veci. Láhnem si, zababuším sa, vyschnem, teplo bude cirkulovať a teším sa. Bivák vlastne slúži hlavne proti počasiu, aby vám ochránil spacák. Spacák vás hreje a bivák, tá vonkajšia vrstva, vás chráni pred dažďom a vetrom. Pozrite sem a povedzte, že či vám to nepríde pohodlné. Útulné.
Super, teším sa. Mám so sebou fotopastu, tak ju idem niekde rozmiestniť. Minule som mal šťastie. Dúfam, že aj tentokrát budem mať také šťastie a niečo sa zachytí. Ideme niekam zavesiť. Nastal ten najlepší moment a to je už byť v absolútnej pohode. Pončo je funkčné, nikde mi nepreteká. Krása. Veľmi mi to chýbalo. V lete to nie je moja šálka kávy proste, tak spať v lese. Ale už teraz, čím bude chladnejšie, tým lepšie. Oheň, dážď, krása, paráda. Užívam si to, neskutočne si to užívam. Priatelia, ešte trochu popozerám do ohňa a budem spať. Dobrú noc a vidíme sa ráno. Dobré ráno. Nový deň. Teplota je 6 stupňov, ale krásne vyšlo slnko. Pršalo asi do takej 5:30, možno do 5:00, pretože o 5:30 som sa zobudil a vtedy už len tak mrhovilo. Opäť musím povedať, že vzduch je vynikajúci. Pončo ma podržalo, celú noc lialo, ale vystačilo si to, aby mi nič nepretekalo. Inak, ak máte mokré ponožky, tak moja rada znie, nechajte si ich na noc na sebe. Sunte ich normálne do spasaku, budete mať možno pol hodinu, hodinu nepríjemnejší pocit, ale všetky tieto moderné materiály sú vyrobené tak, aby vlhkosť odchádzala, ale nevchádzala dnu. To znamená, vaša noha je teplá, už aj v spacaku sa tvorí teplo a celú vlhkosť z ponožky vysaje vonku. Za 3-4 hodinku, povedzme, som mal komplet suché ponožky. Fascinujúce. Napadlo mi, že som nespomínal vodu. Mám so sebou litrovú fľašku. A mám ešte takú polku približne. Keďže bolo vlhko, tak som nepocitoval nejak extra smäd. Minimálne na kávu si vždy nechám. Kto to ešte nevidel, to je prenosný, kompaktný presovar. Ja mám značku Autin a veľmi si to teraz idem, ako sa hovorí. Dávam do neho kapsulky Nespresso a mám veľmi rýchlo, veľmi dobrú kávu pretlačenú. Dáme kapsulku, nalejeme studenú vodu, ohreje nám to. A kým sa to samo zohrieva, môžem robiť iné veci, ako napríklad ísť pre fotopascu. Každé ráno sa trošku naťahujte,
celé telo od krku až po chrbticu. Uvidíte, budete sa cítiť lepšie. Káva je hotová. Tentokrát tam nie je nič. Pred 2 týždňami sa mi v noci podarilo zachytiť srnky. Vo videu Upršaná noc v stane. Tam boli ráno. Viete, prečo som tu? Viete, prečo robím tieto videá? Pre tieto momenty, ktoré nepreháňam. Ja nepreháňam, že si srknem a nádhera. To je pre mňa fakt taký relax, taký po náročnej práci, po náročnom týždni, po náročných povinnostiach vypadnúť a byť tak len sám pre seba, užívať si prírodu, splínuť s prírodou, mať úplne ticho, vtáčiky čvirikajú, ďatle tu klopu do stromov, čerstvý krásny vzduch, to je vynikajúce. Doma napríklad ma nebaví extra variť, ale tu na ohni teším sa. Vždy sa teším, keď to hodím na panvicu a tak ďalej. Super. Preto to robím. Pred 2 rokmi som našiel aj záľubu v tom to točiť. Záľubu v tom to strihať. A týmto by som sa chcel ešte raz poďakovať za podporu, za vašu podporu, za komentáre, v ktoré som nikdy v živote ani nedúfal. Viete, ja som obyčajný človek a keď čítam komentáre typu, že som niekoho motivoval alebo že sa im video páčilo, že pri tom porelaxovali, nepreháňam, to je pre mňa neskutočný pocit, neskutočný krásny pocit, neskutočný pocit, ktorý ma motivuje ísť ďalej, ísť ešte možno do väčších extrémov, také, ktoré ja uznám za vhodné samozrejme, navštívovať krásne miesta, pokračovať v tom. To, že si nájdete čas tam dať palec hore, alebo nájdete si čas na nejaký komentár, to pre mňa to dosť znamená. Samozrejme nie som ten typ, ktorý teraz v kuse refreshuje stránku a počíta, koľko má lajkov, ale nebudem vám klamať, poteší ma to, pretože to znamená záujem. Ten like alebo ten komentár mi koniec koncov povie len, že mám to robiť ďalej, mám si to naďalej užívať, ale mám takú časť z toho užívania si, z toho relaxu, z toho, čo vidím, zachytiť aj na kameru, aby to videli aj iní ľudia, ktorí trebárs nemôžu ísť do prírody, alebo ktorí to nestihli. Super, som za to vďačný. Ďakujem. Keď takéto niečo nájdete, čiže konár z ihličnatého stromu, ktorý je napitý živicou, tak je škoda ho vyhodiť. Trochu som ho spracoval, doma ho narežem a budem mať vynikajúci podpáľač. Ako ste videli aj za mokrého počasia, za dažďa, živica v ihličnatých stromoch slúži ako sebaobranný mechanizmus. Ako náhle sa na strome niečo poškodí, zlomí konár alebo nejak sa strom otvorí, tak strom okamžite posiela do toho miesta živicu, čiže nejaký odumretý konár, keď zlomíte na ihličnatom strome, je veľká pravdepodobnosť, že bude ten konár, ako sa hovorí, tučný. Čiže napitý živicou, ktorá je horľavá látka. Ja si to narežem na tenšie kusky a takto hodím nejakú nožikom, ale kľudne, keď vám nevadí zaťaž, môžete si tu vyvrtať aj dieru, pripevniť to trochu šnúrky a môžete si to zavesiť na ruksák alebo hodiť do ruksaku. Cirka pred rokom som si takéto niečo tiež zobral domov, položil som si to do pracovne ku počítaču a krásne voňala pracovňa ako ihličnatý les.
Sice neprší, ale ruksak si aj tak zakriem, pretože ma čaká taká dvojhodinová túra. Priatelia, ďakujem, že ste boli so mnou. Verím, že ste si to video užili tak, ako ja som si to užil tu na mieste. Ak ste trebárs cez víkend nestihli ísť dobiť batérie do prírody, tak dúfam, že toto video vám ich aspoň trošku dobije. Ostaňte zdraví, vidíme sa na budúce. Čaute.